Zdravím, priatelia! 30. september je dňom výročia Mnichovskej zrady, kedy si západné mocnosti, Spojené kráľovstvo, Francúzsko a Taliansko podali ruku s Hitlerom a obetovali Československo len preto, aby oni mali kľud. 30. september je aj termín predčasných volieb, na ktorom sa zhodli ruiny vládnej koalície. Neviem, čo je horšie, ak k tomuto dátumu dospeli náhodou alebo úmyselne, ale vystihlo ich to absolútne presne. Pretože slovo zrada na nich sedí ako rydná šerbel. Výrok Winstona Churchilla platil vtedy a platí aj dnes. Vyberali si medzi hámbou a vojnou. Vybrali si hámbu a budú mať vojnu. Hámbu budú mať preto, že sa báli svoje porážky a volieb pred letom a áno, budú mať aj vojnu, a to s vlastným národom, ktorému nikto nevysvetlil, lebo sa to ani nedá, prečo tu máme ešte 8 mesiacov pozerať na rozklad štátu v rukách neschopných ľudí. My v smere by sme sa mohli tešiť, lebo budeme mať viac času ukázať Slovákom, čo za výkvet bol pri moci, ale pre Slovensko je to čistá katastrofa. Nezvládnuté ceny energii a potravín, narastajúca chudoba a protestujúca, kolabujúca samozpráva, podnikatelia s nožom na krku a štát bez funkčnej, akcie schopnej a stabilnej vlády. Jediné, čo v tomto zúboženom stave ešte dokážu, je viesť agresívnu a zapredanú zahraničnú politiku, ktorá nás privedie jedine do nešťastia. A to všetko len preto, že sa prezidentka bála na nich zatlačiť a pýtať si termín volieb ešte pred letom a rozhodla sa ich radšej kryť. Od dnešného dňa je pani Čaputová až do volieb absolútne zodpovedná za upadanie Slovenska. A my v smere jej budeme každé jedno zlyhanie obuchávať o hlavu, pretože všetkých tých neschopných ľudí krie a drží pri moci. Oni sa musia fakt neuveriteľne báť, alebo im je osud Slovenska úplne ukradnutý. Jedno je však isté, musia skončiť.